Trápia vaše paradajky hlistovce a kapustu ničia húsenice mlinárika kapustového? Existuje jednoduché a úplne prírodné riešenie bez použitia jedinej kvapky chémie. Tajomstvo bohatej úrody sa skrýva v jednom krásnom a známom kvete. Týmto nenápadným hrdinom vašej záhrady je obyčajný nechtík lekársky. Ak zasadíte nechtík priamo medzi riadky vašich paradajok a kapusty, vytvoríte pre svoju zeleninu doslova neviditeľný a účinný ochranný štít. Korene nechtíka totiž vylúčujú do pôdy veľmi špecifické látky. Tieto látky spoľahlivo odpudzujú nebezpečné pôdne hlistovce a chránia koreňový systém. Vaše paradajky tak budú môcť rásť oveľa silnejšie a zdravšie. Zároveň výrazná vôňa kvetov a listov nechtíka dokonale metie lietajúcich škodcov. Mlinárik kapustový vďaka tejto vôni vašu kapustu jednoducho nenájde. Okrem toho nechtík priťahuje do záhrady nesmierne užitočný hmyz. Lienky a pestrice sa postarajú o to, aby z vašich rastlín zmizli vožky. Pamätajte si pravidlo. Na každých 5 rastlín zeleniny vysaďte aspoň jeden nechtík. Vyskúšajte túto metódu spoločnej výsadby už dnes. Vaša záhrada sa vám poďakuje.